dáme to. No, na tém straňanské, no, začni. Na tém straňanském rynku. Na tém straňanském rynku. Majú tam táterinku. Išiel kolem Matúšek, brala ona fiertúšek. Išiel kolem Matúšek, brala ona fiertúšek. Co stýka, čo delala, že sviertúšek stratila. Dívala sa po vrabcoch, nebo po švarných chlapcoch. Dívala sa po vrabcoch, nebo po švarných chlapcoch. Juhu! Výborné. Jedičko, nedáš to.